Ja vítam vás u dneškajšieho videa a ideme si zahrať alebo neviem, jak sa to hovorí. A medzi tým by som vám chcel povedať, dajte like a odber. Snažím sa tento mesiac fakt dosiahnuť tých 10 odoberateľov a keď uplynie mesiac a bude tam 10 odoberateľov, tak do konca roka by som chcel dať aspoň tých 100. OK, už sme nám to načítali. Play. Tak, a som tu. Ide po mne dolu. Alebo ako sa povie, ja neviem. Si práve teraz začali hru. No, máme zelený klíč, ten berú a je tu za mnou dolu. Run. Ja som to vedel. Run. Utekám. Tak. Máva modrý kľúč. Ten bych... Oh my god, to bolo tesné. Tak. Zdrhám! Prečo tu nestojíš? Pôjde za tebou. Preto mi skočí do teba. Kiaľ sa nemýlim. Sorry, prepáčte, že nadávam, ale toto není normálne. Ide po mne aj ja. Tu mám tmavú obrazovku a nič skoro nevidím, takže to je pekne napred. Prečo ide vôbec len po mne? Mucha mi tu lieta. Idem si skúsiť dať väčší jas na mobile. Ale môže to trošku takto ísť dole. Okay. To je trošku divné. Túto hru som hral teplo včera a moc toho si nepamätám. Kde je aký kľúč. Takže to je trošku. A fakt, kde je aký kľúč? Ja potrebujem vedieť, kde je kľúč. Tak. Aha, utekal som ti. Oh my god, no way. Utek, ale... Čo máte konečne? Za kľúče. Potrebujem...
What the? No, please. No, God, please. No, no. I did. Debil. Terus. Pari itu very rýchlo. OK, máme. Lidi, toto je trošku náročný. Poradte mi, kde patrí ten žltý kľúč. Asi už ho vidím. Kde patrí? Nejde dolu? Ja mu budem hovoriť dolu. Doč. Bude to doč. Neviem, prečo som ho tak pomenovala, bude to doč. OK, a nič viac tu akože není. Asi. Teraz ten doč. Bam, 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 bam. No, čo som hovoril? Tam je kladivo, OK, to beriem. To hneď teraz beriem, To čo sa stalo? Tak, rýchlo, poďme. Tak. Teraz to zmeníme, kamoško, zmeníme to. Kamo. Rýchlo, poďme. Kladivo beriem. Poďme, haló, zoberieš to kladivo. Že si ho nepriviedla sem. No, samozrejme, priviedla. Čo inšie? Rýchlo. Ideme môcť ísť do tejto miestnosti. Poďme. A svietiaci kľúč, asi som práve našiel svietiaci kľúč. To je od čoho? Neviem. To som videl niekde ten kľúč. Čo sa plážiš, prečo? Vytoč sa tam okolo ako dement. Beriem tento kľúč, shift. Sa ešte nemôžem prepleziť. Len preč odo mňa. Run. To som akože ja tu sám. Tu mi ani nehovor, že ja tu som sám, tu som ja, tu som. A utekám preč, kde patrí červený kľúč, to ani Boh nevie. Patrí červený kľúč, to ani Boh nevie. Je kladivo. Diskriminácia. Utekám. Utekáme. A to som už otvoril. Je tu. No, čo som hovoril, musíme ho
Nebudem to hovoriť pred kamerou, ale ideme ho o toto obehnúť. Tak. Nebudem hovoriť ničom. Tak, yes, kamoško, yes. Ne. To snad ne. Ideme začať novú hru. Tak, ideme hrať. Tak. Toto asi bude konec. Tak, čaute ľudia. A dajte like a odber. A dovi. Čus, čus, čus.